mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že uau, jedni tak, jedni tak. A, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa komentátor televízie JOJ. E, začneme takým tým našim úvodným ospravedlňovacím okienkom, aj keď sme tentokrát neurobili chybu, e, nepomirili sme sa v ničom, ale Gentleman, fuj, to vo mne, gentleman vo mne hovorí, že by som sa mal vrátiť k tomu, na čo sme zabudli. A Potom si prejdeme ešte nejaké témy a samozrejme ku koncu sa dostaneme aj k rozuzleniu e, týchto dní. E, čiže na začiatok my sme minule úplne regulárne zabudli e, spomenúť to, čo sme chceli a to bolo, že Lucia Nikolsonová oznámila, že teda pokiaľ demokrati sa prejave ako neschopný dostať do parlamentu definitívne, tak ona teda, že odstúpi, alebo teda ľudia z jablka odstúpia z volieb, čím naplňuje svoj sľub, za čo jej treba priznať, že je to tak, akože teda, je to, je, to, gesto, ktoré nebude mať nejaký praktický dopad, ale je to, ja stále hovorím, že v politike sú dôležité aj gesta, čiže urobi to gesto, že dodrží slovo. Ja si práve, že myslím, že toto môže mať aj aj veľmi prakticky hmatateľný dopad okrem toho, čo ty vravíš, že treba to jej priznať a čestne uznať, že teda ak sa to stane v takej podobe, ako to opísala, tak dodrží svoje slovo, ktoré dala ešte v čase, keď oznamovala vlastne ten vstup na kandidátku, respektíve možno ešte aj predtým, keď viedla také voľné úvahy o tom, že by niekde mohla kandidovať. A ono to má viacero vrstiev. Jedna je taká, že... Veď my ako novinári sme aj apelovali na politikov v tých malých stranách. Ja som, sa, som si dával pozor na to, aby som na nich neapeloval v tom zmysle, že aby odstúpili z volieb, lebo sme sa o tom rozprávali, je to, to ich právo, veľa úsilia, peňazí, všeli do toho vrazili, ale že aby nad tým uvažovali. lebo príde deň niekedy v septembri, kedy možno bude vhodné také gesto urobiť. No a Lucia Nikolsonová sa nebála a teda povedala, aby som bol presný, povedalo to tak nejako, že niekedy v septembri, keď nebudú mať aspoň 4%, tak ona so svojimi kolegami odídu. No, to je politicky veľmi nepríjemné vyhlásenie pre demokratov, veď jedna vec je tá, keď toto rozhodnutie príjme a napríklad o tom aj tú stranu informuje, niečo iné a oveľa menej príjemné ešte je keď to takýmto spôsobom artikuluje, že ty už tú stranu posúvaš do tej polohy, že vlastne má nôž na krku svojím spôsobom, pretože ak sa toto stane, že ona odtiaľ odíde, tak to znamená, že vtedy demokrati aj nebudú mať tie 4%, tak podľa mňa definitívne pochová nádej tej strany, lebo tým spustíš nejaký typ očakávaní, nejaký typ diskusie a, a vtedy už to podľa mňa neustojíš. To znamená, teraz mu môžeme vlastne povedať, že ak Lucia Nikolsonová dodrží svoje slovo, tak ak demokrati nebudú mať niekedy v septembri 4%, tak sa zaručenie do parlamentu nedostanú z viacerých dôvodov, lebo proste tento kinžal do boku ťažko ustoja. Samozrejme ten druhý týpek vo mne, ktorý vôbec nie je gentleman, by to napríklad mohol hodnotiť aj tak, že keď zistila, že nastúpila do nesprávneho volebného vehikla, ktorý ju do toho parlamentu nedovezie, tak teda po ceste vystúpi a vykašle sa na to. Áno, súhlasím, že je to aj nejaký signál, že začne sa šíriť taká tá blbá nálada, že už ani oni sami neveria tomu, že by to mohli dať. Na druhej strane si myslím, že mohol by to byť nasledovania hodný príklad, hoci aj tam mám svoje pochybnosti. Keď, keď je niekto v tej hraničnej zóne okolo 5 možno by naozaj mal zabojovať. Pokiaľ je už úplne mimo, tak by to mohol zabaliť, ale napokon je to ich e, slobodné rozhodnutie a právo každej jednej tej strany, ktorá kandiduje. Lebo tak ako si povedal, stálo to nejakú energiu, nejaké peniaze, dali do toho nejaký vklad. A šli si zagamblovať, už vedia, že prehrajú, ale teda dohrajú hru až do trpkého konca. E, v tom volebnom výsledku to môže robiť všeli čo možno a k tomu sa ešte dostaneme aj tak pri téme rozuzlenia, nepriamo, ale mám tam aj nejaké svoje myšlienkové pochody, s ktorými sa chcem podeliť o ľudí, ktorých to nejako, nejakým zázrakom. Dobre, môže tak zaujímať. si budem k tomu písať poznámky. Týde. Čiže hypotéky ako ďalšia, vlastne nie je nelegitímna, len pre mňa naozaj nešťastnou rukou vyberaná volebná téma. Mňa toto veľmi zaujalo, toto inak môžeme asi diváčkam a posluchačkam prezradiť, že toto je druhá téma, ktorú sme vlastne minulý týždeň buď zabudli alebo opomenuli, ale vraveli sme si, že ona určite vydrží aj o ďalší týždeň, čo sa v plnej miere potvrdilo, lebo vlastne... Tá no my, sme hypotekárna... sa vlastne my sme sa k nej nedostali de facto, mne sa zdalo, že už sa nám tak naplňa čas, boli sme síce o pár minút kratšie, ako obvykle, zároveň... Už keď chceme o tých hypotékach hovoriť, treba to aj nejak vysvetliť, na to by tam čas nebol, ne, ne, nepripadalo nám to v tom okamihu až také dôležité a vedeli sme, že tá téma prežije aj do 30. septembra možno. To uvidíme, tam mám ešte nejakú pochybnosť, ale že prežije ešte ďalší týždeň, to sa v plnej miere preukázalo. Vlastne sa tá debata výrazne zintenzívnila za uplynulý týždeň a pre mňa je to v mnohom zaujímavé. Vlastne rozmýšľam, kde sa tá téma vzala. Nieže ako sama o sebe, že by nemala právo na existenciu v správodajstve, veď je to samozrejme zaujímavé pre mnohých ľudí, ty ako človek z, z média, a ja teda určite viem, že toto sú veci, na ktoré proste ľudia si klikajú, veď to sú také spotrebiteľské zaujímavé e, témy a, a, a z dobrých, rozumných dôvodov, osobitne keď ide o peniaze, ale že sa niekto pokusí z toho urobiť takú tému a rozmýšľam, kto to bol. Či to bol Robert Fico, ktorý tak úspešne to vytiahol a pokúšal sa uh, ako to povedať on pravidelne sa snaží rozpútať nejaký typ paniky, strachu a toto bola téma, ktorú na to použil? A zdá sa, že pomerne úspešne, pri najmenšom v tom, že vlastne všetci ostatní na to náskočili. Podľa mňa nenájdeme stranu, ktorá by sa nejakým spôsobom nevyjadrovala k tejto téme a neprinášala svoje vlastné riešenia. Toto je zaujímavé, lebo kedysi by si mal aspoň taký nejakú nemyslím to nejak špeciálne v dobrom, ale že libertariánsku alebo pravicovú stranu, ktorá by mávala rukou a povedala by, že to necháme na trh a je vybavené. Teraz sa vlastne taká strana nenašla ani jedna v zásade. Treba Ešte povedať... aj tá SAS síce prišla s pravicovejšími riešeniami, ale prišla. Každý v politike, kto je hrdým majiteľom ústneho otvoru, je aj hrdým majiteľom názoru na riešenie hypotekárnej krízy, ktorá sa na nás valí. Čo e, asi kapitálna sprostosť. E, lebo naozaj... Vstúpajú úrokové sadzby, to sa bežne deje. Ee, navyše, tu veľmi dlho existoval celkom abnormálny stav, keď Európska centrálna banka mala negatívnu úrokovú sadzbu. To znamená, že keď si od nej niekto požičal peniaze, tak mu za to ešte zaplatila. Mali sme tu obdobie, keď hrozila deflácia, čo je pre ekonomiku ešte horšie ako inflácia, zvlášť keď hovoríme o nejakej prírodzenej inflácii. Ee, Čiže toto bol normálny, legitímny nástroj na rozbiehanie ekonomiky. Tým pádom boli hrozne lacné hypotéky. To všetci vedeli, že tie hypotéky sú neprirodzene lacné. Aj tí rozumnejší sa snažili dosiahnuť v banke čo najdlhšie obdobie tej fixácie úrokovej sadzby. Každému, každému, kto si tú hypotéku berie, je jasné, že to je na dlhý čas, že čím dlhší čas, tým väčšie riziko, že úrokové sazby sa môžu hýbať aj smerom nah nahor. Že už zase si nemyslíme o ľuďoch, že sú úplne ne negramotní, debily. ak je niekto schopný ísť do banky, vybaviť si hypotéku nadobudnúť nehnuteľnosť a splácať, tak nejakú elementárnu predstavu o svojom vlastnom rodinnom rozpočte má. Na, naozaj aj tie pravidlá udelovania tých hypoték sa pomerne sprísnili aj legislatívne. E, jednoducho treba povedať, že ľudia, ktorí žijú e, veľmi biedne, v tomto okamihu nie sú tá ohrozená skupina, tí nemajú žiadne hypotéky. Nemôžu si ich dovoliť. E, najväčší nárast e, tých... Lebo áno, to, toto je jeden z problémov, že ľudia, keď si berú hypotekárny úver, oni väčšinou vnímajú len to, alebo hodnotia to, že aká bude moja mesačná splátka. Presne tak pozeráš sa na to konečné číslo ne, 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 a nepozerajú sa ne aj na úrokové sádzby a na, na to, že okoľko viac preplatia tú nehnuteľnosť v tom čase. Ich zaujíma, či si môžu dovoliť splácať tú mesačnú splátku ale ja neviem, že mesačnú splátku 2000 eur máš vtedy, keď si kúpuješ naozaj že luxusnú nehnuteľnosť v dobrej lokalite a v tom prípade na to musíš mať aj adekvátny príjem, aby si ju dostal. Čiže všetky tie výkyvy sa ťa dotýkajú nejakým pomerným spôsobom, keď splácaš nejakých 5-6 stoviek. Ja teda hypotéku nemám, čiže neviem, čo je teraz také, že obvykle a ešte úplne iné sú ceny v Bratislave a úplne iné sú ceny niekde vo Filakove, samotných nehnuteľností, čiže aj to má vplyv na výšku tých hypotekárnych splátok. No, ale máme tu nejaké analýzy z Národnej banky a podobne, že koľko je tá priemerná suma, o ktorú sa môžu navýšiť hypotéky, že okolo stovky. Ja som si to schválne pozeral, takže som vyzbrojený aj číslami, áno, tých hypoték, ktoré sa budú refixovať akože v tomto a budúcom roku, tak, tak nejak je ten horizont, má byť nejakých 350 tisíc, má sa to týkať 300 tisíc domácností, čo nie je úplne málo, záleží, ako, neviem presne, aký typ domácnosti to je, ale môžeme asi laicky predpokladať, že v nich žijú dvaja až traja ľudia, to je podľa mňa taký štatistický nejaký priemer na Slovensku, čiže to bude, sa to týkať niečo medzi 600 a 900 tisíc ľudí, čo nie je úplne málo, podľa mňa politici vychádzali z tejto úvahy a, a, samozrejme nie priamo, ale v nejakom type úvah sa to môže týkať ešte oveľa veľa, ľudí viac. A áno, máš pravdu? Podľa tých čísel, ktoré zverejnili, sa to priemerné teda to priemerné zvýšenie má byť o zhruba 100 eur. Čo sa zdá vlastne, že nie je veľa a že je to znesiteľné, ale chcel som sa dotknúť toho, čo ty si vravel, že ľudí sa to dotkne pomerne. V tom zmysle, že tých najbohatších s najdrahšími hypotékami najviac a tých najchudobnejších, teda ty si vlastne povedal, že tých úplne najchudobnejších vôbec a tých tak trochu menej chudobných, tak tých relatívne málo. Čo, čo určite sedí príjemnejšom štatisticky, akurát keď sa nad tým zamyslím, tak rozmýšľam, že či to nie je tak, ako v tom vtipe, hej, že kým ten bohatý, akože schudne ten tlstý, hej, že dobre, ty si priplatíš za tú hypotéku 500 alebo 700 eur, ako človek ja neviem, s 5000 eurovým platom, čo je bez pochyby veľmi nepríjemné, ale máš kde odrezávať mm, zo svojho pohodlia, ale spotreby a podobne. Kde ešte, ty keď si na, na tej oveľa nižšej príjmovej úrovni. Dobre, možno sa ťa to dotkne stovkou alebo dvomi, ale možno, že ty si na tom tak, že, že to zníženie životnej úrovne je proste drastické, veľmi nepríjemné. Veže ono sa rozpráva, že aby sme neplašili ľudí v zmysle Mm, že by mali prísť o strechu nad hlavou. To podľa mňa absolútne platí, ale to neznamená, že ten problém neexistuje. Tam akože... Treba povedať, že banka nikdy nemá reflex habať nehnuteľnosť, pretože banka nie je realitka. Pre mňa je to oštara, keď to zrazu musí riešiť, že niekto nedokáže splácať a ona musí si uplatniť záložné právo. Každá banka bude robiť všetko preto, aby tomu dlžníkovi pomohla splácať. U úplne súhlasím, ale to neznamená, že keď toto povie, že keď sa na tom zhodneme, že, že, tým, právno, že tým pádom problém neexistuje. Hej. Áno, človeku zostane tá strecha nad hlavou, ale s menším príjmom, čiže sa rôznym spôsobom bude musieť úskromniť. No a ja som nad tým rozmýšľal pomerne intenzívne, do akej miery to pre ľudí bude veľmi nepríjemné a do akej miery to teda môže byť aj politická téma, a vyšlo mi, hoci sa mi zdá, že v uplynulých rokoch sa rôznym spôsobom posúvam doľava ako človek, že tu som naozaj ešte stále ten rétro pravičiar, že to proste áno je, má takmer každý povinnosť proste zniesť. Nesúhlasím úplne s tebou v tom, že, že všetci vedeli, že tie úroky porastú. Podľa mňa to, to sa týka relatívne malého počtu ľudí, ktorým by sa zdalo, že 0,9% úrok je veľmi nízky a v skutočnosti by mal mať aspoň 4,37%. Skôr si myslím, že drvivá väčšina ľudí by išla z vyskočiť od samej zlosti z toho, že banka si vôbec niečo účtuje navyše, veď potom si za to kupujú také drahé priestory a luxusné vozidla. Aby som sa vrátil, Vzhľadom na všetky tie čísla, ktoré som si pozrel, tak mi vyšlo, že áno, je nejaká krízová situácia, vzhľadom na to, čím všetkým sme si prešli, no tak to vlastne musíš niekde nakoniec zaplatiť a bude to napríklad aj tu. Ja viem, že ľudia budú mrzutí, veď už to platia v podobe inflácie a podobne a teraz to majú platiť ešte aj tu. Na... Bude to pre mnohých ľudí nepríjemné, klesne im nejakým spôsobom životná úroveň, ale tu ja naozaj rozhadzujem ruky a vravím, že no to je v drvie väčšine prípadov váš problém. A áno, štát môže niekde zasiahnuť, ale nemôže to proste robiť plošne. To je podľa mňa aj, aj v, v rozpore s akoukoľvek logikou riadenia štátu, teda ak už ne, nezájdeme niekam ku komunizmu, no, že to si ľudia proste musia platiť sami a štát je tu na redistribúciu k nejakému počtu napríklad chudobným alebo na zabezpečovanie statkov, ktoré môže zabezpečiť vlastne len všetkým naraz, nikto si ich nemôže zabezpečiť súkromne ako, ako obrana a podobne. No už sme ako spoučiek, proste, že tu na štát podľa mňa vlastne nemá moc čo robiť a nemyslím si, že to bude kto vie, aká veľká politická téma. Ja sa vrátim k tomu, že ani si nevieš spomenúť, kto tú tému otvorila vlastne ani ja neviem, kto bol prvý, kto... Hovorím, typujem Fica. Kto s týmto prišiel, mohol to byť Fico, mohla to byť teoreticky aj Republika napríklad. Nie som si istý, neviem, naozaj priznávam sa, že neviem, kto bol prvý, lebo to sa tak začalo spontánne mlieť z každej strany. Ale viem, čo bolo prvé, čo mi napadlo, keď som to prvýkrát uvidel, že aha, prišli noty od Viktora Orbána. Pretože tamto bola téma, ktorá fantasticky fungovala, lenže, lenže to bola úplne odlišná situácia. Spomeňme si, že Maďari kedysi. To sa vracame nabrali... do roku 2011 12 Tak že? áno, oni si nabrali obrovské mno... hypotéky vo švajčiarských frankoch, pretože tie mali oveľa výhodnejšie úrokové sadzby a zároveň kurz forintu oproti franku v tom čase bol celkom stabilný. Potom vypukla nejaká finančná kríza, ktorá zhodou okolností vlastne ju spustila nejaká hypotekárna kríza v Spojených štátoch amerických, kde presne Mirnix, Dyrnix banky rozdávali ani nelen hypotéky, ale už deriváty tých jednoducho sa, sa obchodovalo ako keby s tým dlhom na hypotekárnom trhu, s kdejakými finančnými pákami, bolo to hrozne komplikované. Dáme si pozor, aby si a... sa tu nepustil do dobrého do Áno, ale... ne, nechcem ísť do veľkej hĺbky, ale, ale bolo to naozaj tak, že existovali finančné produkty, ktoré boli odvodené, ako keby od hypotekárneho trhu a na tých sa fantasticky zarábalo a dňa tá bublina praskla, lebo zistili, že nezamestnaný na, naozaj človek bez čohokoľvek a prakticky bez príjmu mal hypotéky na tri nehnuteľnosti, ktoré, ktoré nesplácal, že takýchto produktov bolo hrozne veľa vypukla nejaká finančná kríza globálna, a zrazu forint zahúčal a tie hypotéky vo švajčiarských frankoch boli pre Maďarov že absolútne že nedostupné to splácanie e, hypoték. Naozaj tam by bola, bol, prišiel o strechu nad hlavou pomaly každý, kto mal hypotéku. To asi trochu preháňaš, ale bolo to Bolo to naozaj veľmi, neprime. veľmi zlé to bolo vtedy. No a vtedy tam zasiahol štát. E, čo v tom okamihu uh, asi aj bolo na mieste, lebo tam to bola vtedy, že vážna kríza, kedy už štát si môže vyhodnotiť, že tak toto je tá oblasť, kde musím nejakým spôsobom intervenovať. A podľa mňa niekto si spomenul, že a budú drahé hypotéky, toto je výborná vec, na to, ľudia reagujú, budeme vyzerať ako spasiteľi a možno im to niekto aj pošepol. Uh, slovenčinou so silným maďarským prízvukom alebo v angličine so silným maďarským prízvukom. To, to dnes nevieme, ale mi toto naozaj prípada ako opisované od Viktora Orbána. Ale poďme sa teraz naozaj pozrieť do toho, že samozrejme, keď tie hypotéky zdražajú, celko, bez pochyby bude aj niekto, kto príde o strechu nad hlavou, bude nejaká skupina ľudí, ktorý sa to veľmi zle, nepríjemne dotkne. Naozaj otázka je, že aká je tá skupina veľká a v ktorej sociálnej vrstve leží. A komu sa prihovárajú politici, ako, ako Milan Mazurek, ako Robert Fico, ako v poslednom čase už aj ten Peter Pellegrini. Ehm, myslím si, že ich cieľová skupina môže byť nejaká, ne, nejakým nie je veľmi veľký počet ľudí aj medzi tými, ktorými zdražajú hypotéky, že o 500 eur, ale tam budú mať toho potenciálneho voliča oveľa menej, než v tej vrstve, kde žijú tri generácie v dvojizbaku v paneláku na sídlisku. Špeciálne republika bude loviť hlavne tam, Čiže oni podľa mňa, že veľmi zle identifikovali, že na koho vôbec dokážu zapôsobiť tou témou. A podľa mňa na to už aj prišli, pretože si všimni, že o hypotékách, že naozaj každý v politike, kto má hlasivky, tak už k tomu niečo povedal. Ale všimáš si reakcie na sociálnych sieťach? Oni sú ešte aj v porovnaní s medveďmi hrozne chladné. Videl si vášnebu diskusiu na, tému, na tému hypotéky. vážne hlavne nie, jednu, v týchto kruhoch, Vieš, Máš že... pravdu. Že videl Nefunguje to. vlastne jednu aj tá, takú, že vlastne vecnú a, a a nebolo to nejaké veľmi rozčulené ne, ne, Neuvedomil som si to, ale áno v, v tomto zmysle máš pravdu hoci ja teda nie, nie som nejaká super aktívny v hentých vodách na sociálnych sieťach, ale, ale asi by som si niečo všimol, lebo teda o medveďovi som, som si všimol všeličo a co do okolnosti som sa o tom v stredu rozprával s Tomášom Prokopčákom a aj jemu som hovoril, že mne sa inak paradoxne možno pre niekoho, mne sa tá medvedia téma zdala politicky. Ticho ticho ticho. <hý> me, me, sú teraz úplne spokojné, všetci na zabudli. Tá téma, ktorá sa kedysi spomínala, sa mi zdala o dosť legitimnejšia ako táto, lebo totiž ja sa vrátim k tomu Orbánovi. Presne ako si vrával, ja som si na toto spomenul. Ne, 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 možno asi preto, že to mám nejak takto zafixované v hlave lebo vtedy nám to bolo tak, také nejaké, akože, teda aspoň mne a, a, možno aj iným zlým ľuďom, že keď sme sa pozerali na tých Maďarov, ako im to vybuchlo, že ha, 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 ha že toto to si naozaj si génius, keď si zoberieš že hypotéku proste v cudzej mene, vtedy, to je... No, a potom prišiel ten Orbán a vtedy mi z toho vyrazilo poistky, lebo najprv som si vraval, že o, dobre, to sú také tie reči, hej, že zachránim vás a neviem čo a rozkážeme vetru, dažďu, ale on naozaj rozkázal bankám, aký majú používať konverzný kurz. On ho proste, že zmrazil, zafixoval a, a, tie banky nemali príliš na výber, lebo on zase vie byť v týchto veciach prísny. Ešte mohli odísť z maďarského trhu, ale vyhodnotili si to tak, že radšej zarobia menej ako vôbec nič. Čo Hej. je pre banky veľmi typické. no, že si možno tie peniaze vyberú niekde inde, to už neviem presne, aký bol celý ten deal, ale jednoducho Orbán im to prikázal a spätne si uvedomujem, že to bol vlastne taký prvý krok k takej Orbánomike, alebo potom aj celému Orbáno spoločenstvu, lebo strieľať nejaký typ zvierat, ktoré nebudeme menovať. Hovorím, to je vlastne legitímna politická téma. My ľudia ako páni tvorstva si povieme, či chceme, či nechceme, čo si za to akože, kúpime, aký z toho budeme mať. Ja, ja len prezaznám, že toto nie je môj postoj no, k strieľaniu čohokoľvek alebo vykinoženiu čohokoľvek vo voľnej prírode. Môžeme pokračovať. A môžeme, ale toto úrokové miery ako sa bude správať trh to už má povahu trochu preženiem, že prírodného zákona, že tam už keď ty prídeš ako politik, ako človek a snažíš sa toto umelým spôsobom kriviť už zachádzaš na veľmi nebezpečnú pôdu, lebo ako som na, naozaj v tomto to pripomína to rozkazovanie vetru a dažďu pretože nahral si mi smeč, čiže ja musím no, že kým toto má e, takmer charakter prírodného zákona, e, negatívne dôsledky narúšania ekosystémov sú priamo od prírodným zákonom. A môžeme ísť ďalej. Nie, to je, to je naozaj Arpa to je že iná debata, absolútne iná. Naozaj to No, ale, ale dobre, poďme ďalej k tomuto sa možno niekde dostať, niekedy inokedy. Že toto je tak extrémne nebezpečné, má, má to také zásadné dôsledky, dneska to vlastne vidíš na Maďarsku, že to môžeš robiť len vtedy, keď ty si ten štát spútaš od hora dole, inak a cesta odtiaľ von už je potom takmer nemožná. Čiže aj to je jeden z dôvodov, prečo som proti tomu, aby štát tam robil nejakú väčšiu príkazovú ingerenciu. Viem si predstaviť, že robí nejaké meké kroky, presne, že to vlastne viacero strán navrhovalo, hej, že, nejak uľahčíme predlžovanie toho splácania a občas nejaké splátkové prázdniny v zmysle, nie že sa odpustia tie splátky, ale že sa odložia do budúcnosti. To si viem všeli ako predstaviť, ale potom ta také tie brutálne zásahy, ja jeden môžem spomenúť, lebo naozaj dostali takmer všetky priestor sa prejaviť, tak napríklad Kotlebová strana prišla s geniálnym nápadom, že nebudú tie úvery poskytovať tie zlé banky, ktoré dávajú vysoké úroky, ale ty so svojou hypotékou prejdeš do štátnej, oni si neviem prečo vybrali Slovenskú záručnú a rozvojovú banku, ktorá ten úver prevezme a dá ti ten pôvodný nízky úrok povedzme 0,9% a ty budeš ďalej splácať. A im sa to zdá absolútne geniálne, veď aký problém? Hej, že ty splácaš svoj úver, úrok sa platí. Ne neviem, že, či to je od nich nejaký prejav zlomyselnosti, tupoty alebo proste na naozaj nič o tom nevedia, lebo tá SZRB, keby to aj prevzala, veď môže technicky, tak ona musí ten pôvodný úver splatiť Hej, tej banke, ktorá ako prvá poskytla tie peniaze. No a na to, aby ho splatila, si niekde musí požičať. No a ona si zrejme požičia od ECB a požičia sa zhruba za ten úrok od ECB a ak ho nedostane od teba, ako od klienta, no tak bude asi dosť v stráte. A, a potom tú strátu musí niekto sanovať. No e, a je a už... to štátna banka, čiže kto iný, ako my sa na to poskladáme? Vieš, ale zase presne to isté, ako keby si povedal, že no tak bonifikácia úrokov alebo, alebo hoci čo, že to je naozaj že nebezpečné a príšerné krivenie trhu, čo, čo ja nie som teda nejaký vierozvest slobodného trhu v tom zmysle, že nemôžno tam nikdy zasiahnuť, ale toto považujem za príliš nebezpečný a brachiálny zákrok. Úplne súhlasím, že pchať a hlavne diletantské paprče do týchto ekonomických procesov je ekonomická samovražda. Ako, ale čo by si čakal od Mariana Kotlebu podstatne jednoduchšie veci nevie nedokáže pochopiť alebo nedokáže riešiť nejakým funkčným spôsobom vecným, príčetným Čiže u ho ma to neprekvapuje. Ale poznam, že práve ten Robert Fico, ako on, on zase on nie je úplne ekonomicky tupý. On, on vie, čo rozpráva, len, len je mu to úplne jedno, pretože vie, hlavne on vie, že je úplne jedno, čo povie dnes, zajtra môže urobiť pravý opak a nikoho to nebude trápiť. To isté Peter Pellegrini. Čiže oni teraz predvolebne môžu trepať bars, čo e, sú to podľa mňa poslední ľudia v tejto krajine, ktorí by v konečnom dôsledku na, naozaj, že šli proti záujmom bank e, v tom zmysle, že by tie banky reálne poškodili. Oni dokonca môžu urobiť kroky, ktoré budú vyzerať tak, že poškodili tie banky, ale to je, že tam je vždy niekde tá druhá strana dílu, ktorú ty nevidíš, kde tá banka vlastne si tie peniaze opäť vyťahne od niekiaľ a, a, a je zahojená spokojná lebo to sú politici, ktorí vedia, že oni tie banky ešte budú potrebovať tak to, veď, na, na rôzne veci. Veď Smer vládol 12 rokov a, a nezdá sa, že by tu banky nejakým spôsobom trpeli, krvácali, odchádzali z nášho trhu a vraveli, že nie, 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 tam sa jednoducho nedá v bankovom sektore podnikať, pretože Robert Fico s kolegami nás, tam všetkých aktérov tak vydojili a vyžmíkali, že jednoducho nie. To sa nestalo. Mne sa zdá, že banky pomerne spokojne existovali a existujú naďalej. Čím z nich nechcem robiť nejakých zlých panákov? Oni majú svoje legitímne ja záujmy. Len... Sú to ne... si, že... Je to nevyhnutná súčasť fungovania a ekonomiky. Boli tu banky, ktoré dokonca poskytovali vysoko, ani štandardné, ale neštandardné služby pre ľudí zo smeru pre špičky. a to nerobíš pre niekoho, koho naozaj zdušenie návidíš, alebo kto ti nevie byť potom iným spôsobom užitočný, že preto, že naozaj predstavovať si, že Robert Fico je nepriateľom bankárov, je je úplne absurdné. Ja už nehovorím Peter Pellegrini, ktorý zdedil celé to podnikateľské pozadie smeru, to, to sú ľudia, ktorí bank, s bankami obchodujú na dennej báze a naozaj ich potrebujú, čiže nikdy nepôjdu úplne proti ich záujmom, nech by, nech by tárali na verejnosti čokoľvek. A ešte som chcel povedať, že tým, že vlastne tá, tá veľká tá finančná kríza sa spustila v dôsledku nejakej hypotekárnej bubliny, nejakej hypotekárnej krízy, tak naozaj banky na rozdiel od politikov, keď sa už dostanú do situácie, ktorá je naozaj pohromou, tak sa z nej dokážu poučiť vyvodiť dôsledky a urobiť všetko preto, aby sa tej katastrofe v budúcnosti vyvarovali. Čiže naozaj tu banky si tiež trochu upravili parametre, podľa ktorých poskytujú hypotéky a robia to, to už trošku rozvážnejšie ako v minulosti iným spôsobom. Preto naozaj... Krach realitného trhu je pre, pre banky práve v súvislosti s hypotékami, že najväčšia pohroma. Oni, oni to nechcú. A budú robiť všetko preto, aby tomu zabránili, že ľudia budú húfne prichádzať o strechu nad hlavou. Toto je úplne virtuálny bubák. O, tu som zase ako opatrnejší. V tom, musela by ak... skrachovať samotná banka. Som opatrnejší v tom, aby som najmä bankám pripisoval zásluhy na zmene správania na tom trhu. Podľa mňa tam naozaj dôležitú rolu zohrali štáty a regulátory, že tí sa predovšetkým poučili a zistili, aké to má obrovské neblahé dôsledky na, na, na štáty, spoločenstva, na, na, na nich samých. Tie banky to v drvej väčšine nakoniec nejak prežili, hej, lebo no, oni vlastne... No, lebo sme mohou... sa im na to poskladali. No, presne tak, oni vedia, že tie naozaj veľké a ukázalo sa, že sú také banky, ktoré sú naozaj príliš veľké na to, aby padli, pretože keď jednu z nich padnúť nechali, lebo si povedali, veď, čo už by sa tak mohlo stať, tak sme sa dozvedeli. E, tak sa stalo veľa veľmi škaredých vecí. Na druhú stranu treba povedať, že práve preto, lebo a na Slovensku sme sa už nie raz skladali na zachraňovanie bank, ale spomínam si na 90. roky, keď sme obrovské peniaze naliali do toho, aby sme stabilizovali banky. Práve to, že, sektor. Sa zda, že to bolo v zásade raz, bolo to viacero bank, samozrejme, ale že to bolo to obdobie prvej Zurindovej vlády. Keď... A potom, keby sme to ešte brali, že v globálnom meradle, tak naozaj akože daňoví poplatníci potom sa veľakrát skladali aj európsky daňoví poplatníci na, na prúšvihy, ktoré povyrábali banky svojim nezodpovedným správaním. Ale tým pádom, keď je legitimné, aby sa daňový poplatník skladal na prúšvihy bank, tak potom je legitimné viesť povedzme tú politickú diskusiu aj o tom, že kedy ich môžeme napríklad v niečom obmedziť a niečo od nich žiadať späť. Lebo však preto sme do nich investovali. To ja samozrejme súhlasím. Čiže e, rozprávať v politike o tom, že budú sa zdražovať hypotéky a napríklad presne, že... Po poďme treba aj nastaviť, hoci aj nejaké legislatívne pravidlo, že už keď má niekto prichádzať o strechu nad hlavou, tak za akých podmienok to je možné a akým spôsobom môže štát pomôcť zasiahnuť, to by som bral. Len vlastne s týmto veľmi neprichádzal nikto, tu všetci sa začali zrazu oháňať zlými bankami, ktoré idú zobrať ľuďom strechu nad hlavou a my, dobrí fašisti, im v tom zabránime. Tak asi politicky rozumieš, prečo to tak je, že prichádzať s nejakými komplikovanými schémami, zameranými na vlastne okrajové prípady, ktorých je máličko a boh vie, či to vlastne sú ľudia, ktorých nemáme radi a ja z toho nič nemám, tak to je oveľa menej populárne, ako keď prídeš s nejakým plošným zásahom, keď hovoríš, že vy všetci trpíte a vám všetkým treba pomáhať. Tomu politicky rozumiem, že sa to má robiť inak, T to je iná téma samozrejme. Mňa v istom zmysle potešilo, že nie sme na tom až tak úplne zle, ako som si ja so svojou slnečkovou povahou predstavoval, keď ešte stále je ľahšie vystrašiť priemerného obyvateľa tejto krajiny medveďom, ktorého nikdy v živote nevideli inak ako na obrázku alebo v hračkárstve v podobe plišu, než hypotékou, ktorú naozaj má, ktorá mu naozaj zdražie. A možno je to v zásade aj logické, že ty s tou hypotékou máš nejakú bezprostrednú skúsenosť, lebo k tým ľuďom hovoríš, takže oni museli niekam prísť, niečo podpísať, zhruba vedia, ako ten poskytovateľ hypotéky vyzerá, napríklad nemá pazúre, zuby a nechce ťa rozdrápať na milión kusov, ako chcú krvilačné zvery. Alebo migranti. Alebo migranti. Čiže asi takto sa to dá vysvetliť. To je -teda, vlastne teda teda, rovnaký asi... princíp. Nikdy si nevidel ani medvedia, ani migranta, čiže sa ho môžeš legitimne báť, lebo si odkázaný na informácie, ktoré ti o ňom hovoria, že chce medveď ťa chce prísť násilniť a migrant ťa chce prísť zožrať. Je niečo také. A potom... Ale tá hypotéka je u teba doma, je to tvoja stará kamarátka, poznáš sa s ňou, už nikto nenatára nejaké sprostosti. Sice ti aj každý mesiac lezie na nervy, keď ti odchádza tá splátka, no ale tak raz si no, podpísal tú partner... doživotnú zmluvu. Komu občas partnerka nelezie na nervy no, však? A tak... ktorá partnerka nestojí nejaké peniaze? No a potom presne sú to vlastne to myslím on, polo poloironicky, že sú to len peniaze, hej. Mhm. Akože samozrejme, že ľudia sú na peniaze extrémne citliví, ale je to iné ako tá hoci možno fantomová, ale hrozba straty života, alebo, alebo blízkych a podobne. A to už psychologizujem samozrejme, ale že tie peniaze si človek jednoducho vie predstaviť, vie zhruba, čo to je 50 až 100 eur mesečne alebo 200 a tak nejak si to aj predstaví, že no dobré, no, tak si odpustím tých 43 piv a, a potom to nejak vyjde, no. Ale našťastie, keďže hypotéky sa ukázali ako úplne chudokrvná téma, ktorá nedokáže vybičovať žiadne vášne, tak e, začal štátny prevrat a rozúzlenie. Dostaneme sa hneď k štátnemu prevratu a rozúzleniu, ale fakt som si to napísal... Ešte som nemal premostiť, no e, dobré, poď. E, to je len moja vina, lebo tak ako ty si, si neodpustil poznámku o ekosystémoch, tak ja som si neodpustil si napísať poznámku k tvojej poznámke, že áno, ono to znie ako, že... Pekne ľudia na to počujú, že o čom my z prosté malé tvory, do čoho pcháme paprče, my tu narušíme ekosystém a spadne nám na hlavu. No, človek mení ekosystém od úsvitu vekov, od okamihu, kedy na to získal príležitosť a pozrel sa na ten les všade okolo neho a zistil, že ten les je zabijak a začal ho rúbať. Napríklad v Európe. A vyrúbal ho pomerne úspešne ekosystém úplne spokojne funguje ďalej. Človek vyhubil, vykinožil naozaj, že stovky druhov zvierat, k tomu strašne veľa pekných, zaujímavých knižiek o tom, ako sa človek za tými veľkými cicavcami proste sápal až vlastne na juh Južnej Ameriky a vykinožil, skántril, zožral všetko, čo mu došlo pod paprče. Že vlastne dneska tých veľkých cicavcov, ako toto vidíš naozaj, že drobný zlomok. Že a dá sa to robiť relatívne neškodne, teda pre tie tvory s istou škodou, ale pre ten ekosystém ako celok, že vlastne môžeš ísť naozaj veľmi ďaleko. Problém je, keď urobíš... Ke, keď to proste, že prepáliš. Č, čo, sa ale väčšinou deje nejak, že regionálne. Ja som bol pri Aralskom jazere, tam je to je naozaj krásny príklad toho, že keď to človek naozaj prepáli, hej, že tú amudariu, sirdariu vyčvachtáš na tie bavlníkové polia a potom tam na teba z toho vysušeného dna Aralského jazera fúkajú všetky tie svinstva, čo tam nanosili tie vody, to aj odporúčam. No, nie, že odporúčam. Tam, tam na tom vidieku v tej denne, kde sme bývali, to bolo fakt, že strašné, keď si videl, aký vplyv to má na tých ľudí, ale ono akákoľvek, je to tragédia, je to, je to regionálne obmedzené. Ono to neohrozuje existenciu ľudstva. Je to mrzuté, je to škaredé, všeličo, ale proste ľudstvo na to nezhynie. Na to sú iné metódy, než vykynoženie nejakého konkrétneho a zvlášť takého, že veľkého cicavca. Veľké veci sa začínajú maličkosťami. Mne, mne sa hrozne... Páči, ako si to celé pospriadal, že my naozaj môžeme všetko, lebo sme to zatiaľ vždy. Ja som nepovedal, že všetko. Ro, rozdiel je jednoducho v tom, či robí zásahy do ekosystému 80 tisíc príslušníkov živočišného druhu alebo 8 miliárd, s akou efektivitou to robia, či sekerov alebo ťažobnými strojmi, ktoré rúbu les. A tu ide o prístup, nie, nie, nie konkrétne o medvedia. Tu, tu ide o ten postoj, že my môžeme, lebo my sme koruna stvorenia. E, a túto tému by som naozaj uzavrel tým, že ja s potešením zistujem, že sú ľudia, ktorí si zaslúžia tú klimatickú zmenu. Toto je následky. Toto je, toto, je, toto je od teba, že absolútne unfair. Ja viem, že to chceš uteť, ale nie, je, je úplne jedno, či vykinožíš ja neviem, jakú skákajúcu e, kenguru e, jadrovou zbraňou. No, Takže jadro, presne. dobre, nie, nie. jadrový holokaust na medvede. ja nie, som nie, za všetkými desiatimi. Nie, prepáče, je úplne jedno, či nejakého toho tvora akože vintage minus 5000 človek vykinožilo vlastnými rukami a drevenými sekerami, alebo či by to dnes urobil kalašníkov. ten dôsledok je naozaj že úplne irrelevantný. Čiže naozaj, mne sa zdá, že pletieš dohromady absolútne nesúvisiace veci a potom povieš, že o, tak veľké veci sa začínajú z malých, ale tak to sa nedá, akože prepač bez urážky, tak sa nedá viesť akože seriózna debata, lebo potom vlastne ty dávaš na jednu úroveň vlastne úplne čokoľvek. To je jednoducho základný prístup k ekologickým problémom, že keď sa nám medvede nepáčia, môžeme ich vyzabíjať. No, áno. A, a, a s ekológiou to neurobi v zásade nič. A, tým, a týmto sme jasne povedali, že ty máš úplne iný prístup ako ja a na výsledok si počkáme ešte možno za, nášho života. Akurát to s tým výsledkom nemá nič spoločné. No. Naozaj, tá klimatická zmena vôbec nesúvisí so žiadnym, tak jak nesúvisela, hovorím... Z... No, ona súvisí s tým, že do akej miery si ochotný rešpektovať naozaj... Že, čiže sme pri tom slove miera. všetko. Áno, čiže sme pri slove miera a nemôžeš všetko. Tam máme absolútnu zhodu. Akurát ty potom povieš, že aj to najmenšie je všetko, pretože všetko vyrastá z toho malého. No tak potom naozaj nemôžeme nič. Potom Tého sme tás, mali tás, zostať uh, sedieť v jasky. Nie, nie, nie tá miera bezohľadnosti, ktorú si ochotný uplatniť, lebo no však od, odbo, sa o miere. odborná téma je, že koľko je na Slovensku medveďov, koľko by malo byť, ako hlboko zasahuje človek do ekosystému, do akej miery je medveď v tvojej obývačke, do, do akej miery si ty v medveďovej obývačke a či je úplne dobre, keď celá planéta bude už len tvoja obývačka a nezostane na nej nejaký iný priestor pre nič iné. Od toho je... To je odborná debata. Ale ty naozaj hovoríš, že keď sa nám nepáči medveď, vybíme dnes medveďa, a zajtra, ja neviem, v rábce síkorky včeli čokoľvek Nie, to je to... Schválne som povedal, schválne som vymenoval, že, že k vykynoženie proste veľkého cicavca je, je proste špecifická vec, ktorú ľudia urobili naozaj mnohokrát na, na, obrovských územiach a s ekosystémom to neurobilo dohromady nič. Takto si ľudia povedali, že nechcú mať proste v Grécku, Španielsku a Taliansku levy vo voľnej prírode no a ich tam nemajú. A nestalo sa proste, že nič. A, a takýchto príkladov by sme našli no Presne Hento je, že úplne iný príklad, keď hovoríš napríklad o mize, vtákoch a, a takýchto akože veciach, ktoré naozaj udržiavajú nejaký veľký ekosystém pohromade. a, a to by som naozaj už nechal odborníkov, ktorí by povedali, že presne kde je tá hranica, ale na tomto to vidíš, že tie veľké cicavce človek že s úspechom vykinožil, alebo zase naopak brutálne namnožil ako, ako kravy a tak, čo je teda akože možno nie najkrajšie, ale akože z takého nejakého evolučného, alebo keď sa pozrieš na tie veľké čísla, tak máš tých zvierat naozaj že spústu na svete akurát no, iných, ako, ako boli pôvodne. Čiže potom sa vieme zhodnúť na tom, že ak príroda, ak prírodné procesy v konečnom dôsledku vyhúbia veľkého cicavca človeka, tak to vlastne na ekosystéme nespôsobí žiadnu škodu. Možno sa aj viac zregeneruje. To v zásade e, možno aj áno. Aj, aj, tak sme predsa len pre, pre, pre... pre... našli zhodu. Všetko je ako má byť. E, Dobre. Môžeme už rozúzliť. Preto pre, som povedať, že niečo už sme rozuzliť. nám čas a... Ty, ale fakt. Podľa mňa naše mudrovanie o, príro o prírodných <sík> ekosystémoch nezaujíma, že vôbec nikoho... Ja som zvedavý, koľko sprostostí sme natrepali. Na rozdiel od rozuzlenia kde určite sprostosť nezaznie. O, o, no, odky, počkaj, počkaj, toto je komplikovaná práve. téma, tu sa púšťame na veľmi dobrodružné územie. No, Zrekapitulujeme najnovšie udalosti, že, povedzme len holé fakty, máme e, trestne stíhaného e, bývalého riaditeľa Slovenskej informačnej služby, súčasného riaditeľa Slovenskej informačnej služby, riaditeľa národno bezpečnostného úradu, e, a má to byť akési rozúzlenie vojny v policii, o ktorej úplne otvorene rozpráva prezident Policajného zboru a množstvo politikov. Prvá otázka by bola, že máme ešte štát, alebo už naozaj iba tú škatuliu od banánov? No oni sa nám snažia povedať, že práve, že máme ten štát. Keďže bol schopný takéhoto zásahu, tak vidí, že tie inštitúcie, ktoré majú chrániť zákon, tak to naozaj robia, pretože zatkli dvoch šéfov SIS, čo teda Ne neviem, v koľkých krajinách sa také niečo stalo, to znamená toho predchádzajúceho a v súčasnosti pôsobiaceho, tu ináč trikrát počiarknem, potom sa k tomu ešte dostaneme, že on je dodnes, alebo v tejto chvíli, ak som dobre vyrozumel, pán Aláč, je stále šéfom SIS. V okamihu, keď sme vchádzali do štúdia a vyrábať tento, podkaz podcast, ešte bol riaditeľom SIS, rovnako, SIS a nič nenasvedčovalo tomu, že kým to skončíme, by už nemal byť. Rovnako zatkli šéfa Národného bezpečnostného úradu, čo je? mimoriadne vplyvný a dôležitý úrad, ktorý rozdáva bezpečnostné previerky. A potom ďalších, ďalších policajtov a tajných, ktorí vraj tvorili organizovanú zločineckú skupinu. skupinu. A takto ešte disclaimer. Komentovať Trestnoprávny proces nie je novinársky žáner, to je sudcovský žáner, čiže to necháme na súdy a o tom nebudeme my riešiť, kto je vinný, kto je nevinný a podobne. To, to nám absolútne neprislucha, ale má to nádherné politické konotácie. Prvé, čo mi napadá, že všetci tí stíhaní, respektíve obvinení na tých najvyšších miestach v kľúčových bezpečnostných zložkách štátu, sú vlastne už produktom ako keby tejto vládnej tej garnitúry. Nie úplne riaditeľ Národného bezpečnostného úradu, on tam robil kariéru už dlho a bol tam, ale zase podržala ho táto politická garnitúra ehm, v kľúčových okamihoch. Takto. Ty hovoríš o pánovi Romanovi Konečnom. On bol zvolený, ak si dobre pamätám, v roku 2019. Čiže ešte za tej predchádzajúcej ano. koalície. Ale mal pri, voľbách, pri voľbe aj podporu vtedajšej opozície, čiže čo je vo koalícia. veľkej miere dnešná koalícia. Keď hovoríš, že ho podržala, tam je to komplikované, pretože aj keby chceli, ty nevieš šéfa NBU dostať z funkcie. Vlastne žiadnym spôsobom Pred uplynutím jeho obdobia. On by sa musel vzdať sám. Predtým ten zákon sa totiž v uplynulých rokoch menil, možno, že niekedy okolo roku 2019 alebo 2018, už si to presne nepamätám. Tam predtým boli vymenované podmienky, že keď sa dorust, dopustí istého typu pochybenia alebo keď proste veľká časť parlamentu bude chcieť, tak ho môžu zbaviť funkcie Teraz už tam zostali len tie pochybenia, ale tie musia byť naozaj, že úplne vážne, teda respektíve to nie je pochybenie, ale napríklad, že by bol uh, odsúdený za úmyselný trestný čin, alebo, ja neviem, by stratil občianstvo a podobne. Poďme, hej, úplne stačí vedieť, že nie je odvolateľný ne, nedostaneš ho odtiaľ. Na rozdiel od šéfa SIS, ktorý je stále šéfom SIS, to je, to je pre mňa záhada. On je v kompetencii predsedu vlády. On je v kompetencii vlády. A akože u nás je zvykom, že to je... Tak, tak si vravíme, že je to nominant predsedu no, vlády. Zvlášť pri tejto úradnickej vláde môžeme povedať, že Ľudový odor je ten človek, ktorý by mu mohol povedať okamžite, aby zliezol z hrušky dole, tak ako aj hovoril, že keď prekročí nejaké červené čiary, tak ho okamžite vymení. Zatiaľ na to nevidí dôvod. Je to... Ja na to nemám... Uh, ja, ja je si to myslím... absurdné, že čo by sme rozprávali toto, keby sa stalo za Fica, vieš? Ja, poďka, že, že šéfa ja... SIS by obvinili a on by povedal, že hm, to je také, to uvidím, čo to na tom vlastne Ešte to nie je odsúdené. Takto, ja sa mu ľudsky nečudujem, lebo a zase spomeňme si, ty síce trváš na tom, že on je politik, lebo je predseda vlády, ale to je, to, to je taká, taký veľmi formalistický pohľad na jeho osobu. On nikdy nebol v politickej strane. Nikdy nekandidoval, nikdy ho nikto nevolil a nikdy v živote nemá žiadnu politickú agendu ako takú. On je vlastne úradník, ekonóm, ktorého požiadali aby vykonával na veľmi obmedzený čas veľmi špecifickým spôsobom politickú funkciu a on súhlasil. Každému, kto má 5 deka mozgu v hlave, je jasné, že je to ekonom, ktorý o bezpečnostných otázkach že netuší a nemá ambíciu tušiť. A keby to nevedel, tak teraz to zistil každý. To zistil už pri tom konflikte Ivan Šimko versus policajný zbor, že on nemá ani ambíciu o tomto niečo vedieť a nevie a tápa. Ďalšia osoba, ktorá za toto celé nesie, podľa mňa, že, naozaj, že finálnu a najvyššiu zodpovednosť je hlava štátu, ktorá túto vládu vymenovala. A ktorá si týchto ľudí vybrala, ktorí de facto nie sú politici, len vykonávajú politické funkcie. Čiže mňa, ľudový odor teraz naozaj, že on netuší, kde je sever, kde je juh, čo je čierne, čo je biele, on sa v tom topí. Možno by sa ľahšie zorientoval, keby... A on to podľa mňa vie. On, on, mne, mne on prípada ako dospelý človek. A dospelí ľudia vedia, že príbehy zo skutočného života veľmi často nemajú kladných hrdinov. Že, ty sa nepotrebuješ orientovať, že kto je dobrý a kto je zlý. To je otázka, keď pozeráš film s 5-ročným dieťaťom, rozprávku, a to dieťa, keď ešte úplne nevníma všetky súvislosti, že je zložitejší dej, tak sa ťa bude stále pýtať, že uh, kto je dobrý, kto je zlý, kto je dobrý, kto je zlý. A, to je v tejto vojne policajtov ľudia neustále. Kto je dobrý, kto je zlý? Ľudia, nebláznite, tento príbeh nemá kladných hrdinov. a ja, ja chcem iba, je, jeden detail chcem iba vypichnúť. Na koho ukazujú prstom ľudia z toho tábora, tých obvinených, že je ten arci ktorý proti ním vedie hnusnú zákernú špinavú vojnu, to je Daniel Lipšic ako šéf špeciálnej prokuratúry. <týk> to trvá na tom, že človek s jeho balíkom konfliktov, záujmov nikdy v živote sa nemal priblížiť na dostrej špeciálnej prokuratúre a on sám si toho mal byť vedomý, že môže tej inštitúcii len uškodiť, ale ty si ešte spomínaš, kto boli najbližší spolupracovníci alebo najbližší ľudia Daniela Lipšice v čase, keď bol ministrom vnútra. Nebol z nich náhodou jedným z nich čerstvo obvinený bývalý riaditeľ Slovenskej informačnej služby Vladimír Pčolinsky. A teraz sa pýtajte, kto je dobrý a kto je zlý. Aby sa niekto neurazil, tak môžeme spomenúť aj pána Žilinku napríklad, alebo pána Kráľ. To, to všetko bola taká nejaká zvláštna. Ja neviem, či vlastne dodnes existuje a v akej podobe, ale určite vtedy existovala taká bezpečnostno-pravodajská skupinka, ktorá... Ja ich nechcem obviňovať ja skupi z nejakých nekali... Skupinka, nehovor, skupinka, nie, to už združenie, To už to voľné si privatizoval združenie. Mikuláš Zurinda. Bezpečnostno-pravodajské voľné združenie, ktoré ja nechcem obviňovať z nejakých nekalých záujmov. Pretne, alebo ale všetko, všetko bývali kamaráti. Ale nejaký typ kamarádských zväzkov a, a záujmov a, a krátochvíľ tam je, čo je zaujímavé. Inak ešte, keď si rozprával o tom, o tom akože našich, alebo že ktorí sú dobrí a, a zlí, som ti tam chcel skočiť neúspešne do reči. Som si spomenul, ako som vo veku asi tak 4,5 roka chcel pozerať hokej, ale nevedel som, ktorí sú naši, tak som išiel za mamou a povedal som jej, že hrajú čierny a bieli, ktorí sú naši. Mali sme čierno televízor, samozrejme, v tom čase. A ona mi hovorila, že to ona nevie mi povedať bez toho, aby ich videla, čo sa mi zdalo úplne absurdné. No, späť k veci. Ako si povedal, ja, ja nemám žiadnu ambíciu toto vecne komentovať. Ja vlastne v duchu dobrej vôle si chcem myslieť a vlastne z veľkej časti aj myslím, že policia si robí svoju prácu, keď ľudí obvinuje, zatýka a podobne, tak to robí preto, že tam je proste nejaká dôkazná situácia, ale môžem sa vyjadriť k tomu politickému rozmeru alebo podobe a to vyzerá celé naozaj, že úplne absurdne, keď si hovoril o pánovi Odorovi a pani prezidentke, tak napríklad ona hneď zareagovala tým, že treba zvolať bezpečnostnú radu, čo predseda vlády jej v zápeti odkázal, že nie, on nic zvolávať nebude a máme sa všetci upokojiť a nemáme byť hysterický, čo mne sa zdalo, že dobre, možno to nemyslel konkrétne na ňu, mohol to myslieť on, on, on na to, niekoho on iného. On to nepovedal úplne doslova takto, ja som to, ja som tomu rozumel skôr, že hovorí, že počkajme si na fakty a potom zvolajme bezpečnostné rady, lebo ešte nevieme, čo sa stalo. A tomuto verím, to, to opakoval aj Štefan Hamra na tej tlačovke, kde ma síce niečo vyrušilo, že keď on sa chce tváriť, že policia nemá s politikou nič spoločné, len nech láskavo neotvára svoje tlačovky Jánom a Martinov. Lebo táto kauza aj, sa toho nijak netýka. Aj tam som sa chcel okrem, dostať. Okrem toho, že je to nevkusné, tak si to politizuje on sám tými, týmito emocionálnymi... To je to je, to je sprosta manipulácia z jeho strany. Keď sa chce správať ako profesionál, ktorý e, nemá žiadne politické pozadie, tak, tak nech nemanipuluje emocionálne verejnou mienkou, ale to je len naozaj že úplne poznámka na okraj. Ja som to čítal tak, že ľudový dohodor, on sa v tom autenticky topí, nerozumie tomu a čaká na prvé fakty. Štefan Hamran tiež povedal, že vlastne ani premiér nevedel, čo sa deje, nikoho neinformoval, to by som mu aj uveril. úžasné, že podľa mňa síce Zuzana Čaputová vie o bezpečnostných otázkach presne toľko ako premiér, ktorého vymenovala. Čiže vôbec nič, ona sa v tom takisto topí, ale áno, zvolať bezpečnostnú radu v tomto prípade je podľa, mňa, že reflex úplne na mieste, lebo spravodajská služba, Národný bezpečnostný úrad. My sme súčasťou Európskej únie NATO, NATO. my sme súčasťou naozaj medzinárodných bezpečnostných štruktúr, ktoré v tomto okamihu podľa mňa, že na to musíme že krízové manuály, kde je predpísaný, paragrafovaný postup, že Slovensko. Normálne, že veľké červené tlačítko že odstrihávame a na mape ho zamalujeme čiernou farbou a kým sa nezorientujeme v tom, že čo sa to tam v tej krajine deje, tak sa s ňou úplne prestaneme rozprávať v týchto veciach. To neviem, ako presne vyzerajú tie protokoly. Bol som pri tej prezidentke s Odorom, že áno, on je vlastne... Ja tomu rozumiem, že sú v tom strátení, ale veď tak zdvihnem telefon. vieš, že takéto typy vyjadrení, proste... Zavoláš? tak keď som prezidentka, tak predsedovi vlády, a keď som predseda vlády, tak prezidentke podľa mňa majú svoje čísla, o tom nevie. Ale, ale, to áno, ale môžu sa dohodnúť na tom, že, že ako budú postupovať, vieš, že toto vyzerá úplne smiešne, že on povie, že Teda ona povie, že chcem zvolanie bezpečnostnej rady, na čo ona má právny nárok normálne, Áno, akože, o to ja Nemal papuľovať, mal by povedať, že keď to prezidentská žiadat, ja to zvolám, volám vieš, a hotovo, a, a, nebu a môžem si o tom myslieť Bárs čo, ale veď držím zobák v tejto veci, vieže že na čo akože, aký to má úžitok no, no, odkazovať on už, že on už mohol byť autenticky podráždený ja keby som bol na mieste Ludovita Odora, ja by som bol na Zuzanú Čaputovú oveľa viac namosúrený ako taký Robert Fico, lebo nie na tento job ho najali, nie to tomu hovorili, keď ho tam brali. Jemu zrazu spadlo na hlavu ministerstvo vnútra, o ktorom nemá šajnu a nemá ambíciu o tom niečo vedieť. A do toho ešte prichádzajú tieto veci. No a vieš, keby, to, keby to, nebol štát, že toto by bola regulárna firma, firma kam ho zlanalil nejaký headhunter, že, že budeš robiť e šéfa predstavenstva nejakej nadnárodnej korporácie a zrazu za tebou, za tebou začnú chodiť bezpečáci z tej firmy, že uh, tu nám teraz niečo vybuchlo, tam nám niečo zapálili a teraz tu máš na chodbe nastúpených nejakých čudných ľudí v kuklách s bejsbalovými palicami a kanistrojami benzínu, ktorí ťa idú byť, tak ten človek normálne takto plesne výpoveď na stôl a odíde preč. Tým, že to nie je korporácia, ale štát, tak to nemôže úplne urobiť. Uh, no, ale musí byť podľa mňa, že hrozne naštvaný. To neviem posúdiť. Dosť na tom teda, že napokon uh, sa rozhodol, že tú bezpečnostnú uh, radu zvolá, takže to vyzeralo eš, ešte o jeden stupeň smiešnejšie. No a na tej bezpečnostnej rade veď chcel sa dostať k nejakým informáciám a, a zistiť teda, že do akej miery je uh, ten zásah oprávnený a, a tak ďalej. A potom skonštatoval, to už bolo dnes, že je teda vlastne všetko v poriadku a zároveň tlmočil svoj názor, že napríklad policia a všetky tieto zložky, oni majú konať podľa zákona ale, a majú rozviazané ruky, ale to neznamená, že môžu robiť úplne všetko a, treba, a existuje tu nad nejakými civilný dohľad. Čo mi nádvihlo kútiky, lebo sa mi zdá, že toto boli zhruba všetko presne veci, ktoré boli vyčítané ministrovi Ivanovi Šímkovi. Že sa zaujímal o nejaký typ zásahu, chcel mať jednoducho informácie a že tlmočil to, že tam musí existovať nejaký typ civilnej kontroly. On sa potom ospravedlnil, že použil ako nešťastný výraz, že politicky, čo je vlastne úplne v poriadku, ale v tej našej atmosfére, že, že áno, bolo treba povedať, že civilnej. Tak teraz rozmýšľam, že keďže vlastne oni urobili všetko, čo bolo vyčítané Ivanovi Šimkovi. Či sa teraz nezdvihne prezident policajného zboru a nevyjadrí predsedovi vlády a faktickému ministrovi vnútra Ľudovitovi Oldorovi nedôveru. Ja si myslím, že sa to nestane. Hej, to, to už by bolo naozaj dosť absurdné, ale podľa mňa toto je cena, ktorú zaplatili za to, že takým spôsobom pristúpili k Ivanovi Šimkovi, kde povedali, že policajti vlastne si môžu robiť čo chcú, v tom zmysle, že keď oni nad sebou, alebo že majú mať nad sebou takú politickú kontrolu, ktorú si oni vyberú, alebo civilnú. Ja si myslím, že oni doplatili na, na to, akým spôsobom pristúpili k Ivanovi Šimkovi, keď ho vôbec vymenovali za ministra vnútra. Alebo aj takto sa na to môžeš dívať. To, to bol úplne základný problém, podľa mňa, ale to, to je jedno, ja by som sa rád posunul od tejto témy, lebo ja, jednoducho ja, ja neočakávam od Zuzany Čaputové a od Ľudovita Odora, že dokážu vyriešiť túto situáciu. Ja viem, že mali by a máme na nich klas nároky, ale ja, ja som v tomto realista. Oni ne, nemajú šancu. On, oni sú v tomto utopení a zostanú v tom utopení, až kým sa ich trápenie neskončí voľbami. Čo je pre mňa očarujúce, je Robert Fico, ktorý a, a tu je, že on je kráľ. On je naozaj on je kráľ Slovenskej politiky. Či sa ti to páči alebo nepáči, on je teraz naozaj je konečne je úplne slobodný, je sám sebou, je vo svojom hodnotovom svete autentickom, smeruje k tomu, čo chcel pred e, rokom 89. Potom prišla nejaká revolúcia, o ktorej on tvrdí, že si ho nevšimol. v skutočnosti sa ho veľmi bolestne dotkla, lebo musel byť demokraticky voleným predsedom vlády nemohol byť prvým tajomníkom ústredného výboru KSČ, ktorý má absolútnu a neobmedzenú moc. Ale možno sa k tomu dostalo veľa rýchlejšie ako v vieš, tých komunistických štruktúrach. Áno, tam by sa toho musel dožiť, ale naozaj on musel tri dekády tvrdo drieť, aby sa konečne mohol vrátiť k svojmu skutočnému ja a ísť po tom type moci, o ktorom on vždy snímal a ktorý chcel a ktorý má teraz na dosah ruky. Ale on je naozaj v slovenskej politike kráľ, lebo uvedom si, že on poprvé, on už dnes vie veľmi dobre, že Igor Matovič je je mŕtvý ako, ako terč, na, na ktorý môžeš strieľať v predvolebnej kampaň. On dnes, okrem, okrem tej hrstky šialencov, ktorí ho budú voliť, akože on dnes nezaujíma nikoho. On, on nie je nikomu opozíciou, on sám deklaroval, že on do žiadnej koalície nepôjde, voľby vyhrať nemôže, bude zázrak, keď sa dostane do parlamentu, alebo možno to, je, no, no, to nevieme. Ale on, on dnes už nie je hráč. On je, on, on je zase už iba ten šašok, ktorý keď ho volič vrhne do parlamentu, ako to povestné lajno, že tu máte žite s ním, bude vám tu 4 roky smrdeť. tak mu tam tie 4 roky smrdeť, bude, ale nebude rozhodovať o ničom. A Robert Fico vie, že to už dnes to preňho nielenže nie je super, ale nie je to marketingovo nepriateľ. využiteľný nepriateľ. Potreboval nového a tak si vybral progresívne Slovensko a prezidentku. A teraz si zober, že on kričí o štátnom prevrate, policajnom prevrate, burcuje vášne, emócie, vyvoláva strach, lezie na barikádu za nominantov vlastne tej vládnej moci, voči ktorej on teraz akože bojuje, útočí pritom na prezidentku, ktorá ausgerechnet s týmto nemá, že absolútne nič spoločné. Na progresívne Slovensko, ktoré nemá vplyv, že vôbec na nič, ani nikdy ho nemalo, ale oni sú tí, ktorí tu, hú, robia štátny prebra... že to je, to je už tak bizarné a absurdné a prechádza mu to. Ja keby si sa na to pozrel, že úplne racionálne, tak by si povedal, že nie, to, toto predsa nemôže fungovať, tomu nemôže nikto zožrať. Ale, áno, on to vie urobiť tak. A ja som si pozrel, takéto jeho krátke video je na sociálnej sieti, kde on iba ide v aute, a je to také kratučke, kde... A tebe dôjde, že on tomu verí že, že to, to, to nie je, že kalkul, on naozaj v tom okamihu, keď to hovorí do toho telefónu, neviem prečo to teraz robia všetci v aute, vo mne to vyvoláva taký čas, že... Počúvaj, ty máš na mňa čas iba vtedy, keď sa presúvaš z A do B. To aj som povedal, že áno, že ono to tak v skutočnosti trochu je. Že, že ako choď s tým niekam, ale on proste tam v tom aute ide, tam ten telefón a tam hovorí, že... Zuzana Čaputová sa pustila do vojny, ktorú nemôže vyhrať a ona dopadne veľmi zle. A, a ty z neho cítiš, že on naozaj on sa na to chystá, že ona dopadne veľmi zle. Čo hovorí niečo o tom, že akým spôsobom bude po tých voľbách vládnuť. E, fakt je tam veľmi autentický a nemáš jediný jeden dôvod mu neveriť, ale e, asi preto mu to funguje, že on do toho vklada tie emócie, a že on už dnes naozaj verí. Konečne Robert Fico prvýkrát v živote verí tomu, čo robí. A, funguje to, ale je to, v tejto kauze je to bizarné, chápeš? Robert Fico ženie ľudí na barikády, lebo kým za Tibora Gašpara ešte rozumiem, ale za Vladimíra Pčolinského, to si už za mňa všetci robia srandu, za Lipšicovho bývalého kamaráta? Vidíš, no, svet je farebný. tu na... Ja samozrejme nevidím do hlavy Robertovi Ficovi. Keby sme tu nemuseli žiť, to by bola taká dobrá zábava a neviem, či by som chcel do nej vidieť. Ale tu nás sa mi naozaj zdá v nejakej miere, že on ako keby tomu naozaj veril. Hej, že, že Suzana Čaputová proste so svojimi progresívnymi poskokmi organizujú tú prenasledovanie Vlastne v tomto prípade ani nie je doslova Ficových ľudí, hoci sa to dotýka fícovej agendy, to by sme potom museli ísť akože do toho jadra, lebo to sú akože ľudia, ktorí nejakým spôsobom, ak som to dobre pochopil, sa snažili mariť činnosť. Tej, tej skupiny tzv. čurilovcov, ktorí zase uh, boli uh, prenasledovali a stíhali, stíhali, naozaj, stíhali ale... jeho ľudí. O tom bola celá tá vojna v policii, ktorá by ale nevznikla, keby zároveň nestíhali aj ľudí Borisa Kolára, ktorého si Igor Matovič vybral ako svojho najbližšieho partnera no. na boj proti mafii. E naozaj je to nádherná, absurdná komédia. Tak to ono to... Teraz mi to nápadlo, že, že, v nejakej miere mi to pripomína, vieš, že bývajú občas také akože grafy, aby ti vysvetlili dianie, že v Sýrii, vieš, alebo tam niekde na Blízkom východe, kde možno 375 aktérov, 65 z nich sa neznáša s ďalšími 54, ale zase z nejakého dôvodu ďalší 32 sú spojenci s niekým iným, veď do toho sú tam vonkajšie veľmoci, ani čerca v tom proste nevyzná, lebo je tam príliš veľa aktérov. V nejakej miere to platí aj tu, veď nie je ich tam 300 plus, ale podľa mňa, že 5-6 takých akože rôznych typov síl, vektorov, partnerstiev tam pôsobí. No a to, že prečo mu to nejakým spôsobom funguje to hádzaň, že to hádže na progresívcov, tak v tom asi trochu nesieme viny všetci, lebo dlhodobo tu ako keby rozdeľujeme to spektrum na to smerácko alebo fašianské, alebo ako to povieme a, a, tú druhú akože lepšiu stranu, aj pre, pre, absolútne zjednodušenie. No a, a tí progresívci sú na tej strane a na tej strane zároveň bola akože aj pri čas tej bývalej koalície. Hej. Oni sú podľa mňa jediní, ktorých nevieš v žiadnom ohľade zatiaľ spojiť s nejakým fašianstvom. Lebo keby si veľmi hľadal, tak aj v tých e, stranách lepšo ľudí vždy nájdeš nejaké tie jablčka v košičku, ktoré sú silne nahnilé a majú nejakú minulosť a vieš ich pospájať. No, veď počkáme si, možno, že nájdeme aj tam. No jednoducho, chcel som povedať, že proste progresívne Slovensko je akože že na tej strane tej, tej bývalej koalície, aby to progresívne Slovensko sa tým ani celkom úplne netajilo. Oni vlastne tú vládu vo všeličom, že podporovali. Oni síce mali výhrady k nejak, a, a legitímne k nejakým konkrétnym politikám, ale v zásade hovorili, že to tak vlastne má byť toto to ľudia. Oni si aj... skôr vyhraňovali voči tomu krajne pravicovému extrému, kde znalo, že môžeme zahrnúť republiku smer a SNS, to, to je aj to, čo oni, že by inak z nejakej to poviem, no oni, oni, že podporovali ten očistný proces v polícii, tak toto poviem, že tam vlastne progresívne Slovensko bolo v tomto na jednej strane s tým zvýškom koalície, čiže aj to Robertovi Ficovi zjednodušuje to, že to hodí proste to, do jedného. To možno, oni to robili naozaj tým apolitickým spôsobom, že oni jednoducho trvali na tom, že polícia, prokuratúra, a súdy si majú robiť svoj job. Nemyslím si, že som niekedy počul, že by schváľovali napríklad všetky tie pexesa a Binga a adventné kalendáre, že koho každého treba pozatvárať. Môžem sa míliť, ale neviem. Možno, že som konkrétne takto nie. Ale a ja ešte, ešte to, to... že najväčším problémom progresívneho Slovenska je to, že oni sú v tomto presne na, na tom rovnako ako Zuzana Čaputová, ľudový odor. Že oni netušia. On, oni, oni sú v tomto, že naozaj diletanti. Ne, nemajú tam nikoho, okrem Jaroslava Spišiaka, kto by tomu naozaj rozumel. A ja si myslím, že Jaroslav Spišiak nie je pre tú stranu úplne benefitom v bezpečnostných otázkach. To si vôbec nedovolím posúdiť. Ešte jednu poznámku som k tomu mal. Ty, ty si to spomenul, ale teda chcel som sa vlastne k tebe pridať. Že snažíme sa hovoriť o tých policajných krokoch, že sú to proste policajné kroky, že v tomto zmysle toto vecne nechceme spochybňovať, ale oni nám to jednoducho neuľahčujú, keď keď chceme vyvrátiť to, ten Ficov krik, že je to politicky motivované a tak ďalej, keď naozaj oni na tých tlačovkách, špecificky pán Hamran, ale aj jeho kolegovia, ktorí tam s ním sedia, používajú naozaj politické argumenty, keď hovoria, že oni stíhajú ľudí, ktorí s politickou podporou bývalých vlád proste tam, ja neviem, páchali ako trestnú činnosť, presne zaštiťujú sa nejakými politickými odkazmi v tomto prípade tou, tou, tou naozaj infantilnou pre mňa, nech sa, nech sa nikto nehneva, kresbou Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, že to tam oni naozaj sugerujú, že my sme politicky na tejto strane a ideme proti ľuďom možno, možno nie z politických dôvodov, ale proti ľuďom, ktorí sú politicky na inej strane. To v skutočnosti oni, oni sa tým v zásade netaja a potom nech sa nečudujú, že to proste pôsobí tak, takým zlým spôsobom. No, ono to môže byť súčasťou dôkaznej situácie, že bývali vysoko postavení politici sú involovaní v nejakej trestnej činnosti. O tom sa podľa mňa ale dá hovoriť až v okamihu, keď sú naozaj aj oni z niečoho obvinení, inak by to policie aj podľa mňa nemala komentovať. Presne tak o tom môžeš jednoducho ty ako, ako policajt jednoducho mlčať. Dobre, je to fakt, zdokumentujem ho, ale nepotrebujem ho nejakým spôsobom kvorsírovať. Uh, ho ústavne podsúvať. Ja, ja, nie je problém, keď uh, ide policia do politiky vecne, že, dôkazovo, dôkazne, že aj naozaj aj predseda vlády, ktokoľvek, akože môže, hypoteticky môže spáchať trestný čin a policia, keď na to príde, to nie, nie že môže, ona je povinná. No, Musí uh, To je v poriadku. Nie je v poriadku, keď ide politika do trestných vecí. Čiže keď politici začnú komentovať trestné veci a týmto tu politici vytvorili obrovský priestor pre Roberta Fica, aby ich teraz mohol mlátiť. Oni mu sami dali ten kijak do hlavy, ktorý mi mláti po hlave. Vrátanie Zuzany Čaputovej. Robert Fico je to už vykričal na tej tlačovke, že to, to, tajné stretnutie v pivnici Sísky, ktorého sa zúčastnila a potom ešte úplne, že detinsky hlúpo, naozaj nedomyslenia flagrantne klamala, keď hovorila zbytočne, že keby sa tam hovorilo o živých, živých kauzách, okamžite by som odišla a dva dní na to Boris Kovár v parlamente referoval o tom, ako tam hovorili o živých kauzách, čiže z nej urobil no pri najlepšom chuderu, pri najhoršom naozaj, že klamárku nehovorila pravdu, vedome nehovorila pravdu. To, ja si to tomu myslím, si myslím, že, lož. že je horšie byť chuderov ako, ako klamárom. No to, to... Tomu ono sa ob... hovorí lož, ja, to je asi, ako sa na to pozeráme. Ono je to občas v zásade aj legitímny nástroj, vie, že sú rôzne situácie, keď proste ťa povinnosť viaže. Vtedy môžeš povedať, že rada by som vám na túto otázku odpovedala, ale nemôžem, lebo som viazaná mlčanlivosťou. Nie, ja si naozaj viem predstaviť, keď proste potrebuješ klamať. Sú, sú to, že hraničné situácie, ale sú také. Ja, s týmto ja naozaj nesúhlasím, lebo potom už nevieš určiť, že kde je tá hranica, že kedy ešte môže, že kedy už nie. To pripúšťa. Že je to také rozostrené. Nemusíme sa zhodnúť, ale vo všetkom asi sa zhodneme, že to bolo veľmi nešťastné a že podľa toho, Ficovi oficiálny povraz na ktorý ju teraz vešia spolu s ostatnými. To bola tá situácia, keď sa to dalo prejsť močaním. A je to, je, to, je to naozaj čarovná situácia, bola by nesmierne zábavná, keby nesmerovala k takému tristnému výsledku, že opäť to len posilní toho Roberta Fica a bude to zdanlivo legitimizovať to, to, čo výstraja a vyvádza. Ale ja za tým ešte vidím jednu zaujímavú vec, ktorá, a teraz ja absolútne netuším, či toto je, že strategický úmysel Roberta Fica a ani neviem, či sa tak stane, len si myslím, že je jedným z možných efektov, že to, ako momentálne nasmeroval celú pozornosť práve na to progresívne Slovensko, že oni sú ten jeho arcine priateľ, ktorého sa on ako keby, že bojí, podľa mňa to môže vyvolať ten efekt, že keď prídu tí prozápadní voliči reálne za plentu a sa budú rozhodovať, že... Tí, tí, ktorí naozaj nechcú, aby tu vládol Robert Fico s nejakou fašistickou koalíciou, aby tu zavádzal autokratický štát, aby definitívne zlikvidoval demokratické inštitúcie, si povedia, že tak asi potom, že najistejšie je staviť na jeho najhroznejšieho nepriateľa, čo je progresívne Slovensko podľa Roberta Fica. A môže sa stať, že keď to urobí veľmi veľa ľudí, ktorí možno chceli voliť niečo iné, že naozaj eliminuješ kompletne celý ten, nazvime to naozaj iba pre účely tejto diskusie, že prodemokratický plankton, lebo to... Ja, ja, mne, mne sa veľmi brídi niektoré z tých strán naz, nazývať prodemokratickými, ale nazvime to tak, že keď, keď ho toto kompletne eliminuje, a zvážte, že Robertovi Ficovi môže byť úplne jedno, či v takom prípade progresívne Slovensko bude mať viac hlasov ako Smer alebo menej, či vyhrá voľby a dokonca či ich vyhrá 30% lebo tých zvyšných 70 tam bude tvoriť jeho koalícia. Ak sa ti brídi slovo prodemokraticky, tak tradične sa používalo slovo, že pravicové strany, tak dá sa aj to použiť? To, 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 podľa mňa táto ohľuženie vôbec nefunguje, že? To lebo, môže... lebo Robert Fico je dnes, že ikonická ultrapravica. Ja len hovorím, že aké rôzne kódové označenia existovali, veď aj vždy sa voči tomu označeniu sa dali vzniesť námietky. Pokiaľ ide o to nepriateľstvo k progresívnemu Slovensku, v tej prvej veci, tam som si takmer istý, že to je nejakým spôsobom vedomé rozhodnutie. Ty potrebuješ mať nepriateľa, konkurenta, súpera do volie, to proste strana potrebuje keď na tej druhej strane teda keď si vyhodnotili, že na tej druhej strane je najúčinnejším strašiakom progresívne Slovensko, tak prečo nie? To je to úplne v poriadku. Samozrejme, že rátajú aj s tým kvázi rizikom, že to pomôže aj progresívneho Slovensku. Aj tí nepriatelia si vlastne týmto spôsobom pomáhajú navzájom, ale to je presne cena, ktorú je Robert Fico ochotný zaplatiť, napríklad preto, že si povie, že on z toho vyťaží viac ako oni tým ďalším krokom, že by uvažoval nad tým, že to stláči tie ďalšie strany pod hranicu zvoliteľnosti, tam už som veľmi opatrný. To, to podľa mňa aj Robert Fico vie, že toto už sú také, že veľmi divoké úvahy a tá voliť sa v týchto veciach správať že ťažko, predvídateľne. Ono to môže dopadnúť aj dobre, aj zle. To, to je zbytočné vlastne o, o tom. Ter myslím si, že, že on to berie tak, že to už, dobre, môže to tak dopadnúť ako pozitívna externalita, ale, ale to nie je vec, s ktorou by nejako kalkuloval si, myslím. Technicky externalita je vždy negatívna. Uh... Externality sú aj pozitívne pokiaľ viem v ekonómii, externalita znamená negatívne Nie. dôsledky nejakej pozitívnej Nie. ekonomickej činnosti. Sa, externality sú pozitívne aj negatívne. OK, nebudem sa hádať, ale je úplne jasné, prečo si vybral progresívne Slovensko. Je mu tam nikto iný nezostal, pretože on na to, aby mohol presne kričať, že štátny prevrat, moc nás šikanuje. Moc po nás ide nelegitímnymi prostriedkami, na to potrebuje niekoho, kto má aspoň zdanie moci. A to má v tomto okamihu už iba Zuzana Čaputová, lebo tá úradnícka vláda, to, to pre neho nie sú súperi, Oni on, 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 on nie, nie sú politici s politickými ambíciami. a on môže Zuzanu Čaputovu spojiť s progresívnym Slovenskom, keďže vyšla z progresívneho Slovenska. To, je ťažké to, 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 to nie je jadrová fyzika. Že preto, ja tomu rozumiem, že prečo progresívne Slovensko. Zároveň podľa mňa tým nevyhnutne naháňa hlasy progresívnemu Slovensku. Stačí, že si nejaký nerozhodnutý volič, ktorý rozhodne, nechce to, čo predstavuje Robert Fico a automaticky to musí zhodiť im tým pádom. Hovorím, s tým podľa mňa Robert Fico počíta, že to, to berie tak, že to je cena za to, že Ale ak sa mu podarí eliminovať celý ten zvyšný plankton, tak e, pre je to dobré, lebo progresívne Slovensko neurobí 51% samé. A keď tam nebude mať partnera, s ktorým by mohlo vládnuť, no tak ho dopadne ako Vladimír Mečiar, že vyhrajú voľby a vládnu nebudú. Máme tam viac, menej zhodu nazdávam sa. A zdá sa mi, že Môžeme ísť k nejakým záverečným okrajovým témam. Teba zaujal výrok, ja som si to meno poznamenal, lebo inak by som si ho nepamätal. Volal sa Stian Jansen, je to šéf kancelárie generálneho Ty tajomníka. Si pamätáš na že jeho krstné meno, ja som si zapamätal. Hovorím, zapísal len, som si. Ja som si zapamätal len priezvisko, lebo vieš, Jens Stoltenberg a šéf jeho kancelárie je nejaký Jansen, že to sa tak dobre zapamätá áno, keď sme si písali pred reláciou, pozerám, že jaký že Jensou, Jensen, však on sa nevolá Jensov, potom som pochopil, ako si to myslel. A teda, aby sme sa dostali k tým jeho slovám, tak on vraj niekde nejakým spôsobom utrúsil, že jedným z riešením tej rúsko ukrajinskej vojny by mohlo byť, že Ukrajina by sa vzdala časti svojho územia a výmenou za to by získala členstvo v NATO, a a všetky výhody a garancie, ktoré z toho vyplývajú. Na čo sa ukrajinská strana teda veľmi rozčertila, ak som to dobre pochopil, a, a, a vylúčili aký, akýkoľvek spôsob kupčenia tohto typu. A on potom nejak tie svoje slova skorigoval, respektíve dodal k tým, že samozrejme akékoľvek vyjednávanie o miery, či už kedy a za akú cenu a v akej podobe, tak to je samozrejme na Ukrajine a dovtedy bude mať našu podporu. Keby som sa na to díval úplne racionálne, technokraticky, tak tá jeho úvaha by možno mala nejakú logiku, že to, to, čo vám zostane, už bude v NATO a tým pádom to bude nedotknutelné. Zároveň si myslím, že v nejakom geopolitickom kontexte to príšerne krátko zrake, lebo e, naozaj akýkoľvek ústupok urobíš Rúsku, to je, automaticky sa to berie ako prejav slabosti a už ho nikdy nezastavíš tam, kde si sa s ním dohodol. Vždy pôjde o ďalší krok ďalej iba je otázka, že kedy, vtedy, keď sa mu otvorí ďalšie okno príležitosti, čiže strategicky veľmi hlúpa úvaha. Politicky veľmi neobratné toto povedať vo verejnom priestore, lebo toto môže povedať Ukrajina, alebo môžu o tom diskutovať s prezidentom Zelenským, niekde za so zatvorenými dverami, keď sa neboja, že bude aj spoza zatvorených dverí počuť krik mňa na tom desí to, že pravdepodobne takéto úvahy, keď ich už vysloví, lebo, lebo si, že to nie je úplne, že niekto, kto nosí šéfovi na to tašku, to, to je už človek, ktorý má prístup k informáciám, ktorý sa zúčastňuje v rôznych diskusí, ktorý je naozaj priamo v kuchyni a, počú, a pozera sa, čo sa v nej varí. Keď toto plesne nahlas, to znamená, že je tam nejaká atmosféra, prebiehajú tam asi nejaké rozhovory na túto tému, ktoré niekam smerujú. Mňa to trochu desí, lebo naozaj ústupovať Rúsku je podľa mňa rovnako hlúpe, ako bolo hlúpe ústupovať Adolfovi Hitlerovi v 30. rokoch minulého storočia. Takže Mňa to tak trochu znepokojilo, celkové cítiť už únavu, ktorá je pochopiteľná, že cítiť ju vôbec v Európe. A teraz nehovorím o politikoch, hovorím už naozaj o ľuďoch, o, o daňovom poplatníkovi, ktorý vytvára nejakú politickú objednávku, že pre priemerného Francúza aj, aj Nemca je to strašne ďaleko. Či je to vojna v Syrii alebo na Ukrajine, pre nich nie je až taký priepasný rozdiel mentálne a emocionálne. Trochu sa bojím, že keď vyšumí podpora pre Ukrajinu, myslím, že v hlavách ľudí, nie medzi politikmi, že to ešte môže veľmi zle dopadnúť, lebo ako jedno môžeme povedať s istotou, že a obzvlášť, a vlastne v tom okamihu to už bude jedno, keď tu bude vládnuť Robert Fico, tak tie rúske tanky už akože nemajú dôvod brzdiť v Užhorode, už akože majú voľný prechod cez hranicu. A my, čo si ešte pamätáme, ako sa žije s ruským bratom na večné časy, teda so sovietským bratom na večné časy a nikdy inak, vieme, že nech by mali ľudia pocit, že je mi akokoľvek zle, tak potom konečne budú vedieť, aké to je, keď je naozaj zle. Mám k tomu viac poznámok. Jednu... Rado by vtipnú, keď si hovoril o tých tankoch v Užhorode, to by sa tam museli dostať. Išiel si ty niekedy cez ukrajinské Karpaty, či už autom, alebo vlakom, alebo hociako? To nás, e, raz, nie... ale priznám sa, že to bolo fakt dávno a áno, asi to nie je pre vojenskú techniku medlízač. Je, ja, od detstva mnohokrát, to je naozaj že čisté peklo. To sme vždycky mali tak, že, že, vlastne prvá polka cesty sa končí v tom okamihu, keď si prekonal ukrajinské Karpaty, ktoré sú nádherné, všetkým odporúčam tam ísť, akože milovníkom vidíš španienskej e, prírody, kde ešte človek žije v takom tom súzvuku. Je to na, naozaj že, také veľmi bukolické a romantické, ale teda tankom by som sa tadiaľ predierať nechcel. človek no. má žiť v mestách, nech nelozi do panenskej nepoškodenej prírody. Na víkend sa to ja, zniesie. ja rád zostávam vo svojom prírodzenom habitate, ktorým je kaviareň. No, ja, ja som zdoral aj o horu Hoverlu vlastnými e, nohami, potom zídeš dole do takej dedinky Vorochta, Veľmi odporúčam. Ale teda, akože teraz ja vážnejšie v kaviarni živého medveďa nevidel, tak ti poviem. No, možno, lebo si nebol v tom Tatranskom hoteli, kde tam ten medveď vliezol cez tie dvere na fotobunku. Čiže... No, Tatry nie sú mesto. Nominálne sú. No. Fuj. Je, uznávam. Ale teda vážnejšie, ja, ja si nemám ten typ znepokojenia, alebo neprecítil som to tak ako ty, z viacerých dôvodov poprvé nevieme, kde ten, v akom kontexte ten výrok zásnel. Ja, vieš aj ako novinár, vravím, že kontext a, a žáner je všetko. Viem si tu predstaviť, že tá debata bola taká nejaká, že, že hypotetické scénáre, že, že rozprávaš sa o tom nie, že želaný alebo tak, ale že, že ako si myslíš, že to dopadne. Aj? A, teda nie, že myslíš, aké sú mysliteľné scenáre koncovky. No tak ty môžeš spomenúť aj porážku Ukrajiny ako mysliteľný Mysliteľný scenár je aj jadrový holokaust, lebo keď to vyeskaluje, nie, niekto si tam povie v Rúsku, vymenia Vladimíra Putina jedna dňa príde nejaký agresívnejší šialenec, povie, že poďme si tam hodiť nejakú taktickú jadrovú bombu a bude to eskalovať, že mysliteľných scenárov je množstvo. No, no, čiže toto mohol byť... Nie vždy sa nimi ohádzujeme vo verejnom priestore, aby sme nevytvárali paniku. Preto hovorím, že neviem, ako to zaznelo, vlastne neviem na akom fóre a tak. A, a toto, keby si ma pritlačil k múru a spýtal by si sa ma, že či takto realisticky to môže dopadnúť, tak by som povedal, že áno, môže. Ale to neznamená, že to teraz kreslím, že vyvíjam smerom k tomu činnosť, že chcem, aby to tak dopadlo. To je niečo iné. A hovorím, neviem, a ako to záznelo. A potom k tomu, čo si vravel, že, hm, že tá únava z tej vojny a tak, áno, ona bez pochyby je, ale podľa mňa v tom Francúzsku a Nemecku to vedia celkom elegantne vytiesniť tým, že ako si vravel, ich sa to vlastne príliš nedotýka, rovnako nemajú tam ani, ani dôvod ako nejak veľmi tlačiť na to, aby tá podpora poľavila, alebo že, aby hodili tú Ukrajinu cez palubu. Tým občanom to bude v zásade jedno. A, drahé to je, peniaze to stojí. A to nestojí to, je, to zase sa vždy toľko, dotýka ľudí. Ne, naozaj to nestojí toľko peniazy. Tie ekonomiky sú také veľké, že keby tá pomoc mala akože naozaj merateľnú hodnotu, tak vlastne už tá vojna by bola v skutočnosti vyhraná. Vieš, že keby tie štáty do toho investovali toľko peňazí, materiálu a napríklad ľudských síl, tak aby to malo naozaj že hmatateľný vplyv na obyvateľov, tak tá vojna by bola dávno vyhratá. Všimni si, že všetko, čo sa robí vlastne, tí občania, oni o tom čítajú a uznávam, že to môže byť pre niekoho otravné, ale, ale prakticky vplyv na ich životy to nemá takmer žiaden. Ehm, myslím si, že trošku tu opomínaš e, nepriame ekonomické škody, takže pre Nemcov je naozaj veľký problém nenakupovanie ruského plynu a podobne. Čiže to, to má veľmi to, to má veľa vrstiev, na ktoré tu teraz ani nemáme čas. Dobre, a, a, môžeme si odložiť... A širokých keby... súvislostí. Mal som, prepač, ešte, ešte tretiu poznámku. Keď si hovoril o tom neustupovaní Rusku ako že principiálny postoj, ja samozrejme v princípe súhlasím, akurát si myslím, že akákoľ, akýkoľvek mier nakoniec sa dosiahne nejakým typom dohody a, a dohoda vždy znamená nejaké vzájomné ústupky. Ne, nejaké. Samozrejme, že, vieš, že uh, Rusi nepodpíšu bezpodmienečnú kapituláciu. Toto sa nestane, ako vieš, keď spojenci dobili Berlín a, a podobne. Jasné, že, jasne, že nie, ale ja si viem predstaviť, že ústupok zo strany západu je, že vytlačili sme vás z Ukrajiny, ale už nepôjdeme na vaše územie aj, aj toto môžeš nazvať ústupkom, áno. A to nie je bezpodmienečná kapitulácia, že prehral si vojnu, pakuj sa z Ukrajiny, hajzel, tu bude nová železná opona, neloznám za ňu, ale doma ti neublíži nikto. Ústupok môže byť aj to, že napríklad nebudeš vymáhať reparácie a tak ďalej. Vieš, že, že prost, vymedzil som sa vlastne voči tomu slovu, aby to neznelo teraz tak, že, že, alebo aby to, toho niekto neočakával. Hovorím že, že o tom, odrusal... že teritoriálne ústupky v tomto prípade by boli naozaj veľmi kontraproduktívne. Úplne pripúšťam, ale spoločne s kolegom Stianom Jensenom zase potvrdzujem, že to tak môže nakoniec dopadnúť. Môže. Môže to dopadnúť aj oveľa horšie. Nám aj budem, oveľa Budeme dúfať, že to tak nedopadne. Už sme v samej koncovke, čiže ak máš dobré správy, tak sem s nimi. No... No Čo mali sme... Tu, a, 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 aké tu ešte môžu byť dobré spravy? Že, že toto utrpenie už nepotrpá ani 7 týždňov. Si to rátal, hej? A potom... E, te, teraz, lebo v pondelok som si to tak rátal normálne v kalendári, že, že 7 týždňov do volieb. E, čiže už v tomto okamihu nám tento týždeň končí, takže pomaly sa blížime k tomu, že to bude už len 6 týždňov do volieb. A toto utrpenie sa tým pádom skončí a začne sa nejaké nové chcel povedať, že na každom utrpení, ktoré končí, je pekné, že nejaké nové utrpenie začína. Ale nemusí sa začať nové, pokiaľ vieš, niektoré utrpenie sa raz skončia definitívne. Napríklad, ak by sme povedali, že slovenská demokracia je v tomto okamihu, že v agónii, tak Máme naozaj obrovskú šancu, že Robert Fico okamžite po voľbách skráti jej utrpenie a dá jej ranu z milosti. Vidím, že vždy zo zásady hľadaš pekné správy. Mali sme nachystanú tú, že e, ruský rubel pre prelomil magickú o, áno. hranicu Ale Jedného ty si ju potom centu. pokazil. Trochu som ti to pokazil. Cent za, teda, cent za rubel, to sa mi páčilo, to sa tak ľahko rátá. Som si povedal, že to je už ten zlatý rubel, kde ich potrebuješ 100 na 1 dolár. Trošku ten, sa to no, vylepšilo z pohľadu Moskvy, respektíve Len rubľa, lebo... Nenejme, intervenovala rúska centrálna banka. Nevieme, koľko desiatok miliard dolárov e, nahádzali do týchto operácií a aké typy opatrení, ktoré majú zamedziť úniku kapitálu a podobne, uskutočnili, ale stalo sa to, že teda... E, vo chvíli, keď sme vstupovali do tohto štúdia, si si ako moskovský občan nominálne mohol kúpiť 1 dolár len za 93 rubľov. Cez týždeň to prekročilo tú stovku aj pomerne výrazne. Ja si myslím, že toto, to sú také opatrenia, ktoré Centrálna banka urobí, ale oni majú myslím si skôr krátkodobý vplyv, takže možno o týždeň to vytvorí priestor opätovne e, oslavovať slávnostné prekročenie magickej hranice jedného centa. Ja k tomu ešte rozumiem, že niekto povedzme, že ma zaujíma, že koľko je to na čiernom trhu a že či sa dá reálne za rubel kúpiť v Moskve dolár, že prídeš do banky a si ho kúpiš a koľko stojí na čiernom trhu, to nevieme, ale tomu ešte rozumiem, že niekto si kúpi za tých 100 rubľov jeden dolár, ale vie si predstaviť, že si niekto kúpi za ten 1 dolar 100 rublov alebo 93 rublov a či v tom je nejaký rozdiel, či sa za ten rubel dá niečo kúpiť, čo by si mohol potrebovať. Podľa mňa na všetko je odpoveď áno, ale ide o mieru. Ale doinformujem sa ešte do budúcej relácie a teraz už musíme naozaj končiť. Takže budeme vás ubíjať e, svojimi dobrými správami o týždeň znova o tomto čase. Dojde ja budem do vtedy. Nevpočutia ako na ihlach.